Druhýkrát prekonaný švajčiarsky golman po výbornej práci Williama Čacha, ktorý je v reprezentácii extrémne gólovo produktívny. Piatý gól v 8. zápase. Tu bol veľmi dôležitý súboj Jarnáta pri modrej čiare, kde si Čacho mohol ten puk zobrať a ísť do zakončenia. Aj keď tečovaným pokusom, to je úplne jedno, tak ten puk prešiel za brankovú čiaru. Ešte sa koľko hráčov tam bolo pred ním a od švajčiarskeho hráča ten puk napokon skončil v bránke, ale fantastické striedanie i hneď po tom, čo sme skórovali. To znamená, že sme pokračovali na tej vlne toho úvodného zásahu a skutočne teraz sú Švajčari výrazne zaskočení. A berú si oddychový čas. Alebo sa bude ešte pozerať, áno, video review vidíme v grafike, takže nie oddychový čas, ale trenerská výzva. Na vydvolené branenie brankára. Najväčšou pravdepodobnosťou. Na postavenie mimo hry to challenge nebude, keďže si nejdu pozerať video čiaroví rozhodcovi, ale hlavný. Keď tá situácia, po ktorej Čacho korčuloval zo stredného pásma, bola tesná. No zvedaví sme na to. Ako napokon rozhodcovia rozlúsknú situáciu, po ktorej buď budeme viesť o dva góly a zahráme si následne presilovú hru, alebo bude ten stav iba o gól. No z tohto pohľadu žiadne branenie brankára viditeľné nie je. Nemyslím si, že by Šimon Petraž nejakým spôsobom ovplyvnil Zenu v zákroku. Ani toto nebol offside, ani vysoká hokejka od Šimona Petráša. S najväčšou pravdepodobnosťou sa posudzuje to pôsobenie Šimona Petraša v okolí brankára Zenu, ale za mňa, ak vôbec k nejakému dotyku prišlo, tak skutočne minimálnemu a ako som už povedal, nemyslím si, že by nejako ovplyvnil Zenu v zákroku. Ale zadumaný hlavný arbitri Švajčiarska Michal Čerik, skúseným švajčiarskym rozhodcom so skúsenosťami zo svetových šampionátov. Tak hoci ide o prípravný zápas, tak videli sme už v prvej tretine aj akúsi roztržku, takú pripomínajúcu play-off, vidíme aj trenerskú výzvu a dlhšie posudzovanie gólu našich v tomto prípade. Patrik Fischer stihol v 45 sekundách zobrať trénerskú výzvu, ale v tejto chvíli už budeme poznať verdikt. Moja nemčina je síce trošku chabá, ale zachytil som 2 minúty pre švajčiarsky tým, ak tento gól bude samozrejme platiť, čiže tak to aj je. Sehr gut, Rastislav. Je to tak. Budeme hrať presilovú hru a nie len to, vedieme 2-0. Takže Švajčiari so svojou trénerskou výzvou neúspeli. Nie vždy risk je zisk. V tomto prípade môžeme byť veľmi spokojní, pretože máme k dispozícii početnú výhodu po strelenom góle Williama Čacha. Piatý presný zásah nášho reprezentanta, ktorý má lepší priemer ako gól na 2 reprezentačné zápasy. To je naozaj solidná bilanca.